a zosnulým, všetkým zosnulým tejto tragédie. Pálko, Pole, Demo, každému z nás prirastol k srdcu a rodina pre neho znamenala všetko. Bol spoľahlivý, obetavý, nesebecký, priamy a vždy ako líder vedel potiahnuť celý tým. Bol si hokejovým bohom na lade a do hokejového neba si aj odišiel. Dozeraj tam na nás hora a odpočúvaj pokoj. Tvoji chlapci. Mariano, čo je to prečíslenie? Hoca! Ešte jedno, jedno, gól! Gól! Tomáš Kopecký strieľa svoj prvý reprezentačný gól! Nezmazateľnú stopu zanechal Pavol Demitra v Zámorí, kde odohral 16 sezón s bilanciou 304 gólov a 767 asistencií. Pôsobil v 5 klubov. Vyťažiť. Ja by som veľmi rád očakával, keby aj z tohoto druhého miesta sa slovenský hokej tešil, ale aby... Thank you.